Točíme? No. Počkaj. No, takže teraz môžem? Vydrž. Ale však vydrž chvíľku. Nastavíš. Kamera, David, spusti. Najprv nech povie nejaký komentár. Takže na snímku sa nachází naše paletná batérie. Bude to počuť, čakže to bude počuť. Bude. Takže je to naša paletná batéria, ktorá nám predvedie záverečné nabíjanie. Máme tu pána Koťaka, budúciho civilistu, a pána Rindoša, ktorý si naposledy nabije protiletadlovú raketu. Na ľavej strane je veliteľ družstva, ktorý im velí. Moment. Nadporučník Trusko. Úsmev. Veliteľ palebnej batérie a velí činnosť. Tak, chlapci, vpred. Vel. Hlavné družstvo nabíjať. Dole. Vidíme, že zladený, činnosť prebieha rýchlo. Dole. Hej, daj sa na. Ešte aj oný. Ešte daj si to. Zletovisko nebudeme dávať, ne? Chceš dávať aj zletovisko? Kompletná činnosť. Šoféra tu nemáme, čo? Hej! Unáhľam sa moc. Takže raketa nabitá. To si mal radšej vymazať. Zostikovaná a střílíme. Agón! Je to mašinka 6 metrov dlhá, ktorá sa skladá z čoho? Len toho debila tam. Letového motora. No poď sem, palebňák, vysvetľuj. Letový motor. Ty kokos, ja som sa ani neviem, kde je bojová nálož. Kde je bojová nálož? Tu je bojová nálož. Tak, no. Veď poď vysvetľovať. Nevieš, že je bojová nálož. Ja som len komentátor, ne som... Vlado, veliteľ palebnej, poďme. Ja by som to Kurvi, strihol. automatiky. David, vysvetľuj. Prvý stupeň, druhý stupeň, hej. Tam máš oné, prachový motor, jeden. No jasné. Môžeme. Môžeš. V rámci anarchie je dovolené fajčiť. Hej. Od detailní záber. Robi, či ty hovorí, ja to odtiaľ nebudem vidieť vôbec. Idem k tebe. Počkaj, on natáča raketu zblízka. Ten kameraman, režisér tam stojí a nič nediriguje. Točku. Hej, ja ti povieš mi hore, pomaličky. Zaseknem, ja zoskakujem dole a idem po isté. Hej, a ideš po istke. Vyhnem, potom nabehneš naspäť hore, zaistíš to, no. Môžeš veliť. No, vybíjať. Hlavné družstvo vybíjať. Hore. Stop. Hore.
Zaistená. No. A teraz sa nám spotí chudák. Počkaj, nie si v zábere. Máme čas. Minúta a pol. No vidíte, chlapci, Medzi, nenabíjení raket. medzi tým nám Roberto fajčí pri raketli. Však do fajči za chvíľku ide točiť. Tak poď, výmena. No dajte pinčnú cigaretu na to. Haló? Stop. Výmena. Plúca, plúca. Ale. Ešte kúsok. Dobre, Hore. pusti trošku. Hore. Otročina, tá poledňačina. Zaistiť. Počkaj, povol mi. Dobre? Ne. Není? Ani také. Dobre, teraz. Máš? Ne, niečo mi tam držíte. Počkaj. No, Niečo tam drží, máš? Dobre, mám, ale... Dobre. Ruchni ešte do oného, do poistky. Zaistená. Fuj. Takže sme videli nabitie a vybitie. Po dlhej dobe. Hodnotenie výborne. Je jasné, jak ináč. S tým, že ukážeme teraz svetu, jak sa otáča henten 4-tunový kolos. Alebo 7-tunový. 7,200. Dobre, Čiže rampa. rampa. Prečo nám to nešlo zaistiť? Ukáž ten telefón, keď ho do ruky dám sa, četuj. 8 hodín pracovnej No, doby to strávi četuj. s mobilným telefónom. Kilo mi dáš? Kilo, áno, kilo. Kde má ten? Kde má ten? Tvoj Jak telefón. četuješ? No, zober ten telefón do ruky, lebo už tam máš čet prijatý. No. Vidíš, aj môj stôl. Majú dielňu lorí. Pozri No, ale musel by si porozkladať modely rýchlo a pavúka pri... Chlívku je väčší poriadok, jak tu. Hadicu tam nemáš. To komentuješ kanceláriu kameramana? Však. Čo? Stihol si tam na plus? No chlapci, pozriem moc hore. Čo? Bude sa točiť? No, poďme sa takto. Teda, keď nás zobrali na to, dal som sa ukecať, blbo Loro, nerobili s tým Dostávame sa na najvyšší bod. Na najvyšší kopec okolí, nie? Ups. Bacha, trafíme kameramana. Režisér už je tam. Ups. Čo je, tam sú osy? Vylez hore. Ale hen tam hore. Tu na mori. Ups, no. Natočíme post.
aby niekedy začneš točiť. Ste veľmi blízko, musím ďalej. Nic. Práve také momentky robíš, keď vykecala, nie? Tak toto je naša antena. Holka. Kde si holka? Chlapci, úsmev! A tohle veľký hovado nám hľadať, ale my si z toho děláme kolotoč. No. Ale gospodin. Takže, kolotočár, môžeš. Pripútajte sa. Poď. No, zrýchli to, zrýchli to. Môže, počúvaj. Dole je taký černý, vedľa tých točítok, taký prepínač. Tak daj KO, ako kruhové otáčanie. Napravo alebo naľavo? Napravo. Vedľa toho, čo si s tým točil, také čierne. A musíš to prepnúť do polohy KO. No, máš to? No, mám to. Nechaj to. A to je zadarmo. Veríme mu. A točíme se. No, dobre, môžeš vyvnúť. No, teraz daj polohu 180. Podľa toho budíku máš ľavý a pravý. Musí to byť na 180. No už by si nemusel. No, ešte kúsok. Dobrý, chalani, chalani, dokážete dať auto ísť preč. Ale hej, moc. Stop! Stop! Koľko? Nezlezete dať auto. Čakáme jedné kolo. Aj. No nič, tak choďte na plošinu. Loris, minút rebrík. Teraz trošku potoč tým druhým tlačínom, Epsilonom. Nie tým stredovým točítkom, ale tým naľavo. Bacha na hlavu. To ide dole, hore. Ja chcem! Chceš aj 15 natočiť, Dave? No. Chvíli toč, ja ti ukážu, jak sa to točí pri bojovej činnosti, dobre? Tak zatiaľ nemaj zapnuté oné. On sa asi aj rámci, ale rámci čo? Hej, si naháľa. Hej, to som si nemal točiť teraz. Robo, nechcel si sprchu náhodou? To si nemá chvíľku točiť, alebo to potom vymáš. No toč s tým, kurník. Kurva, keď sa to teraz zjebalo celé do Haha, to by bol záver. Vám keď sa raketa nejebaví. Počkaj chvíľku, kým začne točiť. Ten teraz čo sa zrobí? To ťa mohlo skorej napadnúť. A už netočí. David, choď ešte potočiť. Ešte raz. Ešte potoč raz. Utekaj ešte raz. Lebo ty teraz nie. Ale rýchlejšie! Dobre. Dobre, konec. Oj, to pojebalo celé. Vidíte,
Asi 2 kiláky odtiaľ máme Rakúsko, kúsok pred tým zámkom je štátna hranica, medzi tým Morava. Posunieme sa ďalej. Vidíme obrovský koncert Volkswagen, ktorý nám dokazuje, že druhú svetovú nakoniec vyhrali predsa len Nemci. Nejaký záberik na Stupavu. Lesy, polia. Torka. Torky. V tomto kopci sú uložené ostré rakety, respektíve za Komančov boli. Teraz už tam sú iba pavúci a iní vtáci. Autopark. No, pýcha našeho útvaru. Armádne vrakovisko, pozostajúce zo 4 nefunkčných zilov a 6 ešte rozjebanejších tatier. No proste bída. Náš Nevštadión. Áno. Moderný trávnik, vyhrievaný. Marakana, bombovými maskovacími sieťami v bránke, plus rampa číslo 4. Smrk, ktorý už tu nebude, či borovica. Máme Bčko, Bčku máme Afana, To je náš veliteľ. máme podvozky, jeden z nich predáme do šrotu. Aspoň tu na ten najazd. Podvozky, hej. No. Strážnu vežičku. V pozadí vidíme Záhorskú Bystricu aj s Markízou. Už tak ďaleko nevidím. Svieti slnko. Skrátenú zober. Tak. Počas hotovosti sme tuto v tejto bude ubytovaní, v tom baráku. Máme jedničku rampu a vedľa nej Fintiho s Barcíkom. Áno, to sú oni. No ľubo, povedz, sa nemá na raketnicu, si mám moderky zobrať a položíme na rampe. No, hľadám, to sa rajme. To bude odobrené. Tak teda hotovostná budova, skrátená. Tak momentálne nasadzujú imitátory. Slúbená jednotka rampa. Fintim a Barcíkom. A do tohto sa môžem vyčúrať, keď to je treba. Sedlačka bola zôvodná. Dobre. Dobre, ideš tam? Ale ja mám dobré miestečko, chlapci. Ja by som teoreticky mal vydržať, ale keď to dvihne na 80 stupňov... Hej! A nedvíhaj polohu, iba zimu do piči! Iba dookola, nedvíhaj do hora. Maximálne 10 stupňov sa dá ešte. Ja ti dám do hora aj trošku. No, sa daj držať toho imitátoru. No, tak si mal vyviesť, jak ja. Dobre, môžeš! Dávaj! Agón! Hej! Tam je oné. Ale nemám sa tu čo. Musím mali sem. Sem. Tak kúkaj tu. Rúra. Počuj, tam sú osúkaj, sú tam veľmi oné. Máš takú špinavú rič, hlavne hlavne. Aj, no a ideme. Trimajme šajľudze. Režim 30 sekúnd. Ale za to by som sa... Príprava na odpaľovacie rampy. Marčil, za to by som sa nedržal. Vyletí. Kurva! David! Chyť sa toho! Do piče! Pusti to dalo! To sa chyť, Arči, to sa chyť! Toto ti vyletí, do piče! Lebo pospá hole, koľko pihnutý! Pusti to! To ťa nepočuje! Nerem, hodom. Písa. No to tam vymáš! A hlavne teraz sledoval! Ten stres!
ty kokot! Neboj sa. Ja som celý naslúšal, ja ti Vás ľudia počuť, to najkrajšie. Dúfam, že si vypol zvuk. Počkaj, počúvaj, keď dokážem. U nás vidí kompletný. A teraz do útrop techniky. Takže toto sú naše katakomby. Občas sa tam, dobre sa tam pije, chladíme si tam basy piva. Toto je náš protiletadlový raketový kryt. Je umiestnená kompletne celá technika. No to je ty na to nemáš ale svetlo, máš. Počkej, ja si ty pomáš. Už sme tu. Tuto máme, musíme zaklopať. Haló, technik. Sa páči, poďme ďalej. Tak, takže najprv zabočíme doprava, kde máme na dverách napísané RKO a prv toto je nič, to má taký jeden blondiatý blbec. A RKOčko, to som ja. A na ľavej strane máme RKOčko, to je rozhodná kabína, kde rozvádzané jednotlivé napätia na jednotlivé mašiny. Pozrieme sa aj dovnútra. Je tu všade mokro, takže nás to môže zabiť okamžite. Tu sú dvaja vojačiskovia, ktorí tu chrápu. Áno. Je to len ulica. A jeden krik ide na druhý. No, tlačítok je tu veľa, takže to rozvádza napätie, jak som povedal, do jednotlivých kabín. Preto sa to volá rozvodná kabína. No. Šéfom tejto rozvodnej kabíny je... On sa vám teraz predstaví. Ahoj! To je on. Lori. Ďalkové pulty. Ďalkové ovládanie, no už si popíš si svoje. Ďalkové ovládanie na 2 tankové motory, vyrábajú elektriku, meracie prístroje a páky na pripojenie. Pult na 400-kovú sieť, kontrolky na 400-kovú sieť. A ideme do ďalšej kabíny. Môžeme ísť ďalej. Mokro tu je, že by tu došlo k to znamená otrapa, to je napájanie vlastne hlavná šťáva, čo ide sem z trafostanice. No a teraz vstúpime do lode 2. Loď 2. Samá voda. Sama voda vnútro. Oblízneš si prst aj po tebe. Kráľuje náš gumkáč, ožráč, lukáč. No, toto je elektrocentrála, ktorá nám vyrába šťávu. Lorino nám potom predvedie, jak taký diesel 100 kW, keď nakopne, jak si to mal, jak to kuráca. Povedz, aké motorčoky sú tam? No sú tam dva motory AD100, Tankové, tankové 100 kW, samozrejme okamžitý výkon môžu mať až 175 kW do dobu 3 sekúnd. Áno, a je to tu, přátelé. cvičná kabína. Gumkáč, ožráč, lukáč. Vítam vás v kabíne Akord. Slúži ako imitátor, výcviková aparatúra. Poď. No a koho tam nevidím? Točno, koho tam nevidím? Zase tam ten je všude, proste, to je neuveriteľné. V kabíne je jeden unavený palebňák a jeden môj operátorik. Tu je Pentium 2000,
posledný model z 88. roku. Ale funguje, to je základ. Zapne nám vrčí, Tam nemá čo vrčať. No povedz, Bojoško, čo tu máš. No tu je obrazovka na kontrolu operátorov. Teraz sme zapli rušenie, šumové, pasívne, tu sa ovládajú ciele. Pekne ciele, tam je cieľ, na ktorý je pustené rušenie. No. Tu sú ciele, môže sa im dať rýchlosť, tedy vidno, ako sa pohybujú. Teraz je to vidno. Teraz je zapnuté šumové rušenie. Kačku sa potom do kačka ciele prideľujú, tam ich musia chytiť. Tu je pult, odkiaľ sa to všetko ovláda. 6 cieľov, každý zapnutie, vypnutie, ovládanie rušenia. Tu sa nastavujú rýchlosti, výšky. Na tom budíku sa výška kontroluje. Tu nám ukazuje obrazovka parametre cieľov, azimut, diaľka, výška, číslo cieľa. A tu sú bloky jednotlivé skrine, kde sa vyrábajú prvky. Tu je špičkové spojenie na úrovni 21. storočia. Tu je poručík Kejdana, Ja už som všade. ktorý nás trápi už nejaký ten rok. 10. No. No čo, hasičak zobrať. Počkaj, Robo, stoj, Robo, otoč sa. Ešte. Záber na palebňacké břicho. Ja už som skúval. Komplet. Aj tetovanie chceš? A toto je. Počkaj, tam je nejaké moje brucho. Počkaj. No, ideme. Podu. Tak máme tu výrobňu elektrické energie, 2 generátory, 2 tankové motory, jeden je tu, druhý je vedľa. Štartovať môžeme tento, lebo v druhom nafta nie je. Je to Maďar. A keď dáme dostane na kejhák, pripravíme si na štartovanie trošku nafty. David, zapni mi baterky. Áno? Počkaj. Miestne? Miestne. Dvojku ale. Jaj? Kameraman, halo, nechce by si dať slúchadla? To bude Daj rev. si slúchadla. Dobre, nová páka. Teď to bude mít šťavu. Teraz nažadíme najúspornejšie motory našej armády. Tak. Krátky pohľad na debila holdujúceho McLarenu. Tak ideme pozrieť ďalšie kabíny. Hej chlapci, tu sa nesmie fajčiť. Čo to má znamenať? Niečo sa stane technike? Ale přátelé, to čo sa tu robí? Hasičské družstvo nástup! Tak a ideme pozrieť ďalej. Ideme k hlavnej kabíne, odkiaľ sa to všetko ovláda.
veliteľské stanovište. Naše spojenie slávne. No, a tu nás stojí pátrač, ktorý kreslí a momentálne nemám ceruzku, tak nemôžem kresliť. A tuto pátrač kreslí našu situáciu. Na druhej strane. Tajné mapy, samozrejme. Tajná mapa okolia. A máme ceruzku. Unikát v ruštine. No, dáme kľúčiel. A ešte záver na pátračovi. To je nic, čo? No, tá petka sa mi nikdy nedarila. Tak a tak nám lietajú lietadielka v našom priestore. A ideme ďalej, odkiaľ to všetko strieľajú. Tak toto je vlastne to najdôležitejšie, bez čoho by sme nemohli ani točiť rampou, ani točiť anténou, nič. No, je to kabina UNK, tzv. Navádzací radiokátor. To je vlastne mozog, ktorý nám zabezpečuje to, že môžeme odpaliť rakety, sledovať a navádzať ciele. Nejaké veľké reči okolo toho, náš kameraman tam tu prejde, sú to jednotlivé systémy od súradnicového, imitátor, áno, tuto máme technika Letrisu. Momentálne si pripravuje Letris, moderný počítačový systém 3. generácie. No, takže toto boli jednotlivé systémy, tu sú úhlové súradnice, operátor ručného sledovania, TV systém to nefunguje. Funguje, keď si pozrieme v televízii. A dám tu hej. Takže vidíte, tu vidíte tú basku, čo náš robot tvrdil, že druhá svetová vojna vyhrali už predsa len Nemci. Alias Volkswagen. Naktož na park, čo robia v autoparku. No a my si samozrejme môžeme kontrolovať Takže tomu rozumieš? to, čo robia vojaci. Áno, tu som točil, tuto máme vlastne ZIL, ktorý nám cúva momentálne, pozrieme sa na ňo. Vidíme, cúva nám asi doktorky, jak to tak vyzerá. Takže to je optický systém. Chod do parku pozrieť. Tak, a teraz sa pozrieme do parku, čo nám robia chlapci v parku. Ako vždy sa zašívajú, ešte Máme čas do parku. Autorka, A tady máme autopár. alias vrakovisko. No, nikoho není vidno, všetci sú Nikoho není, zašití. všetci sú zašití, takže sa nič nerobí. No, toto je najzákladnejší pult. Áno, kde sú obrazovečky. A skúsime si nájsť, ukážem vám odpálenie, dá sa povedať, rakety imitovanej. To nám svedčí o, jak máme nastavený systém. Takže už nám to zase nejde, ale ide nám to. Takže momentálne sme zachytili cieľ do automatického sledovania. Toto dones mi baterku na stole. To je veľký škaredý. No, raketa nám nejak moc zvlášť nenavádza. To radšej vypni, tu sa No, proste nájdeme si cieľ. Tak nám to nejde. v tom režime nejde. Na záver, ale vysoké nám ide, vysoké nám nabieha. Pánové, zdá sa mi, že tu dačo smrdí. Niečo horí. To znamená, že niečo horí.
tam. Tak to vypínaj. No a práve sa nachádzame na najnovšej digitálnej ústredni 4. generácie, takzvanej PSB 60. Hej. Tu vidíte dôležité, hej, veľmi zložité ovládacie pulty, hej, kontrolnej aparatúry, spojovacej, áno, jednoduché, hej. Bliká, švici, truby, neíde. Dobre, tamto máme srdce nášho systému, kde je technik, hej, ktorý práve sa chystá napojiť nový druh spojenia, áno, novú linku. Hej, vyzerá to na prvý pohľad strašne zložito, ale nie je to až také zložité, jak to vyzerá. Hej. Tam sa komutujú linky do nášho digitálneho supermoderného zariadenia PSB 60. Hej. Je tu trošku menší chaos v týchto kábloch, ale to sa občas vládne, hej. Gombinačky a noži k tomu pomôžu, hej. I sa z toho občas drátiky, ale oj, funguje to, funguje. No, v tomto sa vyzná len pán Božko, hej, už nikto z nás. No, v tomto už nikto úplne, tu sa vyznám aspoň trošku ja, hej. No, hehehe, tu sa aspoň trochu vyznám, hej. Kúsoček, občasek, keď niekto strihne drácom v teli, hej. No, dobre, spojenie sme urobili. Člen imitujúci činnosť. Tak. Ako národne, nech ti to sekne, ako do roboty nevyzeráš. Dobre, hej, tu máme nový typ mobilných telefónov, tzv. TP25, sú to mobilné telefóny 3. generácie. Jediné, čo nám na nich nefunguje, tak to je Bez kamera. kábla. Hej? No. Dobre. No, máme všetko. Všetko si to vypnúť naozaj. Minúta druhá. 42:00. Točí Matejovka. Nefilmuješ už? Mohli zajť bližšie. Čak, máš mať cez celú obrazovku. Áno, tak to treba občas roztočiť, aby to fungovalo. Je to starý stroj. Takto nám to hľadá takisto ciele, hej? Ale musím byť dole v kabine. To je blbé, keď to točíš. No. Dobre, dotrž sa. No. No a toto je moja maringotka, hej. To je taký jeden lokátorik staršieho data výroby. Už je moje, neklam. No ešte není tvoja, až... To už je moje. No tak dobre, no tak skoro všetko je už tvoje. Zapneme to aj? Či sa nám chce? Vôbec No je tu trošku vody, no. Tak keď nám to nechytí hore, tak bude dobre, hej. A je to prehľadový radiolokátor. Ale je tu strašný hluk, neviem, či ti to nebude nevadiť. Tak už diesely uvidíme, no. Hej, z diesely si mal zapnutý zvuk? Hej. No dobre, no ešte tak vedieť, jak sa to zapína. Aj to zapnem. Trvá to trošku dlhšie, to trvá 3 minúty, keď sa to zapne. Musí sa to nahrať.
Je to pekne vidno? No a pristáva nám tu nejaký Rakúšák. Pristáva nám tu nejaký Rakúšák. Dáte na letisko sem. Dobre, poj, stačí, ne? Však len radšej si vyhni monterky, ale. Čakaj, ja som sa nemusím to uzaráš. Dobre. Do ruky trup, šmirger. Počkaj, ti filmuje všetok bordel. Dobre, nech filmujem. Aj potom bordel. Ukážem. Pekná ložička. A máš tu to auto? Tu nemáš, no? Šmirger, voláky. Toto je paráda, toto mu nafilmujem. No, vidíš, vyberaj, no. Toto mu nafilmujem. Polož. Ale to ten maník, čo spadol, si ho naprav tak, jak má byť, neviem, jak má byť. To nemá byť. Ne? Furt bereš, hej, všetko. Daj zvon úplný. Dobre. Dobre, loži. Tak, to je všetko zatiaľ. Mňa máš, jak leštín trup. Dobre, horko je na to. A naozaj je to pekné, ne? Som mu to vydaril. Celú dĺžku, nejak pomôčná hodinka s nevými novinami. Dímak. Každodenná činnosť nášho milovaného kolegu, Toto je moje sídlo, ktorý má vysoký človečí náznak inteligencie. kolega praporčík Janik, Rodmeister, nie? už Roadmeister, tam mám hore sklad loro z detailu. Aj tu babu zober z detailu. Ups. Že tu nič nemáš. Tam mám list, dole Alebo- škriňa s pár vercajmi. Víno som ti donesol. Tu je zajac. Šermiet doličník. Jak rekvizitu. A nálepku si dal To kde? nie je moje, tomu ja neholdujem. To mi tu len dal nejaký dobytok, aby som sa hanbil o 10 rokov pred deťmi, keď to budem vyzerať. Tu sú rukavice pracovné, aby ste si nemysleli, že nerobím. To si poslal vojaka, nech to zašpini, čo? Poďme ďalšiu. Nie. To je môj bordel na rýchlo ešte. Tu už je nízko.